Sergej, ja ti neverím. Nie. To nie je pravda. Dalibor šiel do Bratislavy kúpiť nové prístroje do svojej zubnej kliniky. Ale Vicky, žiadna zubná klinika nebude. Ale on mi to povedal, keď odchádzal. Vicky, ale on jednoducho zdrhol. Ty žiarlíš. Áno, ty žiarlíš a závidíš mu, že sme spolu. Ty pána, ja nežiarlím. Nežiarlím, prisahám. Dobre, keď mi neveríš, tak slúchaj toto tu. Čakaj. Tak, slúchaj. Voláte neexistujúce číslo. Pre viac informácií o telefónnych číslach kontaktujte svojho operátora. Estás llamando a un número inexistente. On skrátka zobral všetky penieži a zdrhol. Ja som vám to hovoril. Dobre, dobre, už mi to neopakuje. Buď ticho. Ale... Vicky. Ja som taká hlupáňa, hlupá. Nie. Nie, ty neši hlupáňa. To on je švinár. Nie, nie, ja som mu naletela. Ja sa tak strašne hanbím. Ale Vicky, ty ešte nemá za čo hanbiť. Však ty si tá najkrajšia, najmudrejšia, najčestnejšia baba, akú poznám. Prestaň mi takéto veci rozprávať. Nie, neprestanem. Je to pravda. A ešte si mi zachránila aj život. Nie, nezachránila som ti život. Ten had nebol jedovatý. No a čo? Však na tom nezáleží. No ale ukázala si, že máš najväčšie gule zo všetkých chlopov. Však ty si môj hrdina. Nie, nie, spolu. Si, Vicky, však ty znáš, že ja som kreten. Ale ja ťa ľúbim. Prísam vačku, že ja ťa ľúbim. A však, keby si ma chcela veci, jak toho druhého kretena, no tak ja ťa nikdy neopustím. Nikdy by som ťa neopustil. Nie, nikdy. Ver mi, nikdy.